Keď som pri tom okruží, to je jedna z vecí, ktorá ma fascinuje na tých minulých odevoch. Tie husto naskladané, ja neviem, čipky, alebo čo to bolo, pani Zelená, mi poviete, že čo to bolo vlastne? Bolo to naozaj, podľa mňa je to krásny na pohľad ako výtvarný prvok a vôbec ako nápad urobiť golier, ktorý sa vlastne vyvinul už niekedy v období renesancie, keď sa golier objavil na košeli a potom rôznymi transformáciami vlastne prešiel až do takto pre nás dosť bizarného tváru. Bol to vlastne prúh hládky, ktorý bol naskladaný do určitej konkrétnej formy, naškrobený a tuhý. Veľkosť toho okružia zase bola daná tým dosť v krajine, ktorej sa nosila. Takže vzniklo vlastne v Španielsku a bola to súčasť veľmi prísneho španielského dvorského kroja. Ešte sa vrátim k tomu okružiu, bolo tak veľké a tak nestabilné, že sa vlastne muselo podopierať kovovou konštrukciou. Nosili ho tak, jak ženy. Okružie kovovou? Áno, na spodku bola urobená kovová drôtená vlastne konštrukcia, ktorá to okružie vlastne zozadu podopierala. Takže hlava ako keby bola posadená v nejakom tanieri. Takto to vyzeralo. Je to strašné na to, čo i len pomyslieť, mať to na sebe. Áno, tým sa vlastne aj prispôsobil účes, aj nosenie pokrývky hlavy. Účes bol veľmi hladký, vlastne nesplývali ako v talianskej renesancii, pretože aby sme to osvetlili, vzniká tento odev tiež v období renesancie, akurát 100 rokov po vzniku talianskeho renesančného odevu. A aj keď je to podivné, udržia sa dosť dôležité prvky tohto odevu niekoľko storočí v rôznych obmenách a korzet, ktorý v tom období dostáva ten pre nás dosť známy tvar, zvýrazňujúci teda úzkosť pásu ženy, tak vlastne pretrváva niekedy do druhej polovice 19. storočia a veľmi ťažko sa ho ženy vzdávajú a bolo to veľmi nezdravé oblečenie, veľmi obmedzujúce a dokonca môžeme si dať vlastne otázku, z čoho to vzniklo. Tá prvotná myšlienka je vlastne približiť sa určitej ideálnej predstave o ľudskom tele. Tá ideálna predstava... Áno, presne. Bolo to formovanie ľudského tela do určitej ideálnej predstavy podľa nejakého konkrétneho geometrického tvaru. A v ženskom oblečení to bolo, ako keby ste spojili dva kužele hrotmi spolu. Čiže vypchaté ramena, štíhly driek, áno, a široká sukňa. Keď o tom takto hovoríme, ja sa nemôžem zbaviť dojmu, ako keby ten človek, ktorý sa odieval do toho, do čoho sa odieval, bol iným človekom. Nie takým, ako my sme dnes. Že to jeho myslenie muselo byť iné. Spôsob príjmania života bolo iné. Ja si to neviem zo súčasného pohľadu vysvetliť, ale môžeme to takto hodnotiť? Bol ten človek iný? Alebo si to len my takto môžeme myslieť? No to je to, keď sa človek zamyslí nad tými spôsobmi obliekania, musí na toto prísť, uvedomiť si, že tí ľudia museli inak zmýšľať, že celá doba bola iná. To je niečo, čo sa dá vyjadriť len tým slovom duch doby. Že tí ľudia sa inak cítili a práve málo kde sa tak dobre akoby prejavuje ten celkový duch doby ako v tom oblečení, pretože to je niečo menej racionálne a skôr také osobné, subjektívne, kde sa akoby zjavuje navonok to vnútorné, tá nálada vlastne tých ľudí. A je veľmi zaujímavé to, že ako sa menili, ako sa ten duch doby vlastne premieňal v priebehu času, povedzme v tom Ríme, ako som hovoril o tej tóge. Tak to bolo za republiky, kde bol ten ideál tej vážnosti a jednoduchosti. Tá toga bola úplne bez nejakých ozdôb, jednofarebná, jednoduchá. To bolo priamo zákonmi zakázané. Povedzme, keby si tam na lem ten senátor nejakú čipku chcel vyšiť alebo nejaké farby použiť, tak by bol zosmiešnený. By povedali, že zženštili, že to bolo zakázané. To by sa znemožnil. Ale od 2. storočia v Ríme, v tej istej kultúre, odrazu sa vám premieňa ten ideál toho krásna a začína byť pestrosť, farebnosť, proste tie farebné lemy a výzdoby, strapce, výšivky, proste živé farby, veľké účesy u žien
Čiže zrazu sa vám premení ten ideál, akoby ten ideálny obraz toho človeka. A dosť dlho teda sa na to dívali aj historici tak, že je to niečo nepostihnuteľné. Povedzme, Levi Strauss povedal, že móda to je snáď najchaotickejšia a najnevypočítateľnejšia zložka vlastne kultúry. A nie je? A nie je to pravda. Zdánlivo to tak vyzerá, ale v skutočnosti aj tam sú určité zákonitosti, sú tam určité, striedajú sa tam určité tieto práve duchovné, tie ideálne akoby pravzory toho krásna a tie majú tiež svoj poriadok. Len to nie je také zjavné navonok. Keď zoberiete príklad, napríklad dá sa vidieť analogie v tých dobách medzi oblečením a architektúrou. Povedzme gotika, tie vysoké štíhle katedrály a oblečenie bolo také isté. Boli veľmi dlhé proste tie šaty, na rukávoch také až po zem rukávy, čiže opticky predĺžuje to postavu. To je určité cítenie, taký právzor tej panenskosti, štíhlosti, subtilnosti, eterickej. V baroku úplne niečo iné. A opäť analogia k architektúre. Také nafúknuté, tie nabubrelé tvári zdôrazňujúce masívnosť tej hmoty. V baroku je to také zvláštne, že vlastne nastala feminizácia módy. Muži chodili oblečení ako ženy. Mali dlhé vlasy, parochne, podpätky vysoké, samé stužky a krajky, mašličky na topánkach. Vtedy muži chodili ako nevesty. Okolo roku 1650 na šatoch mužských bolo asi 500 stužiek. A čo je to? No toto je to, čo Jung identifikoval ako archetyp Luny. To je skutočne to, čo keď je nevesta na svadbe oblečená, tak to vlastne akoby preniklo aj do toho mužského oblečenia a celú tú dobu to stvárňovalo. A keď toto človek naozaj sleduje, tak príde na to, že tieto striedania týchto vzorov cítenia nie sú nejaké len chaotické alebo bezpríčinné, ale že je tu určitý skutočný v tom poriadok a systém, dajú sa nájsť rytmy opakovania a že to, čo Jung nazval tými archetypmi, alebo to, čo kedysi o Platón o tom hovoril ako o pravzoroch, o ideách, to sú skutočné kozmické sily, bytosti, ktoré sa striedajú vo vedení ľudstva, ktoré inšpirujú jednotlivé národy v určitých dobách a to sa prejavuje aj v celej kultúre, vrátanie toho oblečenia. Za doby vlády Ľudovita XIV. Vzniklo spústa takých nových prvkov. Aj tá krinolína začala byť oveľa výraznejšie používaná v oveľa mohutnejších tvároch. No, ešte trošičku odbočím, najmohutnejšie tvary to vlastne získala v období baroka v Španielsku. Tá krinolína bola tak obrovská, je to poznať z nových obrazov. No, aby som sa vrátila k tej parochne, Ľudovít XIV. Tú parochňu začal nosiť vlastne asi z praktických dôvodov, pretože nemal príliš husté vlasy a zrejme sa to tak zapáčilo celému dvoru, že sa tá parochňa veľmi rýchlo ujala a jak nosili ženy, tak aj muži v rôznych modifikáciách, v rôznych veľkostiach. Neskôr sa potom ešte aj pudrovala, nosila sa vyčesávaná a zase to záležalo od krajiny, v ktorej sa tá pokrývka hlavy nosila, jakých bola rozmerov a udržala sa vlastne ako dodnes. V Anglicku ju používajú sudcovia ako súčasť odevu, predstavuje určitú takú vznešenosť. Oni svoj život prispôsobovali vlastne tomu obliekaniu. Nosili veľmi nepohodlné topánky, v ktorých dokázali niekedy prejsť len pár krokov. Vyzeralo to veľmi smiešne a vôbec neprikladali im žiadnu váhu. Vonkajší odev bol najpodstatnejší. A to, čo bolo skryté, to nebolo také zaujímavé. Strašne málo pozornosti venovali napríklad spodnému prádlu. Ak mali niekoľko tuctov šiat, mali veľmi obmedzené množstvo
spodného prádla. A vlastne, tak ako ho poznáme dnes, tak v baroku takto neexistovalo, takto ho nenosili. No neviem, či by sme boli ochotní vymeniť naše súčasné oblečenie za to, čo bolo v minulosti, ale zrejme to súvisí aj s farebnosťou. Má farebnosť nejaký súvis s našim cítením, s našim vnímaním aj z toho minulostného pohľadu i súčasného, pán Pálež? No pravda, práve tá farebnosť má najväčší súvis práve s cítením, lebo farby majú, tak povediac, morálny význam, alebo estetický. Povedzme, keď máte černošský blues, tak to sa volá preto blues ako modrý, lebo sú to tie také melancholické pesničky. Na tom sú založené aj psychologické testy, že si ľudia vyberajú podvedomé vlastne určité farby, jasné alebo tmavšie, podľa ktorých poznať vlastne psychické naladenie alebo typ toho človeka. A napríklad senzibili dnes niektorí vám povedia takú veľmi zaujímavú vec, že človek sa intuitívne, aj keď nevie o tom, oblečie do farby svojej aury. Vysvetlite, prosím, čo je to aura pre tých, ktorí to nevedia. To... V krátkosti. V krátkosti je to vlastne to, že a v minulosti ľudia vlastne mali viac akoby zmysel pre toto. Viac taký intuitívno, imaginatívny taký zmysel, určitý druh tej prapôvodnej jasnovidnosti, že vnímali to duševné okolie, čo z človeka akoby vanie, určitá kvalita, ktorá ten dojem duševný sa dá najlepšie prirovnať k farbám. Povedzme jednoducho farebný obal okolo tela. Môžeme to takto... Môžeme to nazvať dnes energoinformačný obal, ktorý sa dá vnímať ale vnútorne, duchovne. A to najľahšie, čo sa dá na tom vnímať, je určitý farebný dojem. Ktorý je vlastne vnútorný, ale tí ľudia to vtedy vyciťovali oveľa intenzívnejšie a oveľa viac o toto dbali. A preto bolo to používanie farieb prísne dané. Dnes sa obliekame ako chceme, ale povedzme v tej starej Číne bola napríklad žltá vyhradená len cisárovi. Keby niekto si dal žltú, tak je o hlavu kratší. A povedzme senátori rímski mali nachové lémy na toge. Dodnes sa nám zachovali tie farby už len v niektorých tých oblastiach v tom obradnom šate, povedzme čierna na smutočné príležitosti. Biela na svadbu. Biela na svadbu alebo kardinálsky purpur. Čo znamená napríklad ten šat nevesty? To je určitý pozostatok toho, že to množstvo tej látky, tie dlhé vlečky, tie vonky, stužky plno tej čisto bielej, to je vlastne imaginatívne znázornené ten prekypujúci, čistý, tá plnosť toho citu, ktorá vlastne ten citový život tej nevesty čistý. To je vlastne akoby navonok znázornené. Alebo kedysi v Ríme bola tá tzv. Tunika palmata, vyšívaný odev palmovými ratolesťami zlatým. A tu mohol nosiť len triumfátor, ten víťaz najväčší. Čiže tí ľudia vnímali v aure toho človeka vnútorne akoby také slnečné, zlaté vlákna a vlastne to chceli znázorniť navonok a vyšiť to na tú tógu. Alebo Panna Mária, tí maliari ju vždy zobrazovali celkom určitým spôsobom. Modrý plášť z vrchu a zvnútra rubinovo-červená. To nie je náhodou, to bol kánon, pretože to vyjadruje vlastne utváranie jej duševného tela, štruktúru akoby jej tej citovej bytosti. Čiže my, keby sme tú podstatu oblečenia vtedy chceli vyjadriť, tak ona spočíva v tom, že je to snaha vyjadriť, urobiť viditeľným tú nadzmyslovú, neviditeľnú duševnú stránku človeka. To, čo nebolo vidieť, chceli urobiť viditeľným. Čiže zdobiť, krášliť sa znamená utvárať svoj zovňajšok tak, aby sa stal výrazom toho, čím sme v duchu.